Janko Matúška nad Tatrou sa blízka. Nad Tatrou sa blízka, hromy divo bijú, zastavme ich bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše, posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ešte jedle rastú na Kryvánskej strane, kto jak Slovák cíti, nech sa šable chytí a medzi nás stane. Už Slovensko vstáva, putá si strháva, hej rodina milá, hodina odbila, žije matka sláva.